Čaute, takže dneska idem po dlhšej dobe konečne rozoberať, idem skúsiť rozoberať šikmak, idem rozoberať tieto obežné vlastne reťazové kolesa na šikmaku. Zima je ako šľak, tak uvidím, ako mi to pôjde, všetko je zmrznuté. Pač tu napadalo aj čosi, takže uvidíme, ako to pôjde, no snaď to pôjde dobre. Ešte som to v živote nedával dolu, bude tam treba robiť generálku v podstate na celom šikmaku, lebo celý šikmak je v podstate doničený, čo sa týka aj tejto kladky. Takže tam má voľu ako šľak, takže ako vidíte, takže to bude musieť celé vymeniť aj toto tie pružiny a to všetko je to vymlátené. Takže to budem musieť všetko dať nové, aj toto, všetky aj plechy pôjdu nové tu. Takže všetko sa bude robiť v podstate na novo, bude sa aj táto strana, toto sa bude vyrovnávať. Vidíte, že je to krivé. Tuto to dokonca nahrievali frajeri, takže im to tu otlačilo samozrejme 6 mm plech, takže je tu bachor. Takže to sa bude v podstate celé toto sa bude vyriezať, bude sa robiť nové. Prečo nové? No, riešiť druhý šikmak, zase za ďalší šikmak dávať nejakých 200-400 eur, ako som videl na bazoši, alebo teda na bazároch, takže a nie sú v nič lepšom stave, takže asi najlepšie tam bude povymieňať, urobiť si tento a urobím to asi za tú istú cenu, čo by som to kúpil a do ktorého by som musel takisto zase vrážať, zase ho striekať, vyrovnávať a ja neviem čo všetko ešte robiť, takže idem si urobiť tento šikmak Origo, čo je na tejto strane som už v podstate dal dole už dávnejšie aj prevodovku reverznú, tá už je dole, takže tá už je v dielni. Tam sa bude robiť tiež nové ložiska a tak ďalej. Na tomto takisto všetko nové ložiska, nové remene a tak ďalej. Tak uvidíme teda čo a ako. Zatiaľ čaute. Takže jedna strana je už vonku. Išlo to ani nie ľahko, ale ani nie ťažko. Troška zadýchčaním, troška som sa na tom narobil a ešte nás čaká druhá strana, tak uvidíme. Takže už aj druhá strana je dole, druhá strana reťazy, ako vidíte. Tak a teraz už idem zhodiť tieto držiaky, čo sú tu, na jednej, na druhej strane. A hodím to celé do auta a už asi ostatné budem rozoberať doma v dielni. Šikmak vypadá asi takto. Tieto vodiace lišty vyzerá, že sú také celkom nové. Vyzerá, že sa dávali. Čo som si všimol, tak aj mlátky na bubne, ale asi to nie je na videu, na mobile dobre vidieť. Tí vyzerajú byť také celkom nové. Dosť celkom nové, zachovalé, takže s nimi asi nebude nič robiť. No a uvidíme, čo ostatné ešte budeme robiť. Ešte jedna vec, čo som si všimol. Neviem teda, či to má byť schválne tak, alebo nie. Toto jedno koleso, v podstate teda táto ľavá, práva strana kolesa, toto ide na voľno. Neviem, či to tak má byť, či to tak nemá byť. Toto je napevno. Ale tieto dve, toto koleso reťazové idú na voľno. Netuším, či to fakt tak má byť. Ten, kto vie, že to tak, alebo ten, kto sa v tom vyzná viac ako ja, v podstate, lebo však je to môj prvý kombajn, takže ešte aj z týchto kombajnov, takže vôbec netuším, či to tak má byť. Takže nech mi potom napíše, alebo nech sa ozve, že to tak fakt, či to tak má byť, alebo to tak nemá byť. Takže reťazové kolesa sú dole. Išlo to pomerne dosť ľahko, až na pár šrobíkov. Takže hurá. Takže tuto to takto vidíte, aj to poškodenie v podstate. No, toto tak nevidno, ale čo sa týka toho ohnutia, prehnutia, je to dosť
A ja som puntičkár. Možno, že mi bude veľa ľudí nadávať. Hejteri, čaute. Takže ja to chcem mať urobené poriadne. Nech to je aj tuto takisto. Takisto. Je to ohnuté. Tuto je zase. Tuto sa zase zo spodu svieti. Takže je to dosť. Takže to pôjdem asi vybuchať. Sa to neoplatí. To by som sa asi namlátil a možno, že to bude vlniť, takže najlepšie asi vyrezať celý tento kus, v podstate celý tento kus, ako je, a urobiť to na novo. Takže asi tak táto strana je o mnoho lepšia, akorát tuto je to takto ohnuté. Ale to by sa možno, že dalo zabúchať naspäť a možno, že nebude také strašné. No a samozrejme ešte toto idem zhodiť, tieto sánky alebo sane v podstate, to idem ešte zhodiť a to sa bude vyrábať nové. Niektoré veci som si už vyrobil nové, aj táto strana v podstate. Takže asi tak, no. Tieto sane alebo toto nastavenie, toto už mám na 90% vyrobené, ešte to musím doma pozvárať a vyrobiť si, čo sa týka týchto guľatín, alebo teda týchto rúr, trubiek vodiacich. Toto budem musieť ešte vyrobiť. Toto v podstate. Na toto som čakal, lebo sa mi to nedalo ani zmerať, takže to si ešte idem vyrobiť. No a prečo to vyrábam v podstate nové? No, lebo toto je, rozhodol som sa si to vyrobiť, keďže dá sa to samozrejme aj kúpiť, ale ja som si to rozhodol vyrobiť, keďže mám tu možnosť, mám dielňu, takže takže som si to začal vyrábať a začal som si to vyrábať z hrubšieho materiálu. Toto je 4 mm hrubka a ja to vyrábam v podstate z 5. To, čo je zo 6 nechávam na 6 mm, lebo sú tu také neviem, či nie ako nepárne, ale v podstate také atypické, že je tu buď 4 alebo 6 materiál na tom. Alebo 8 to je normálny, ale väčšinou 4, 6. Takže ja nahrádzam väčšinou tú 4 tou 5 a 6 nechávam 6, lebo však 6 je už dosť pevná, takže asi tak, no. Asi toľko k tomu. Takže máme hotovo. Je to zmohdené, zmontované, takže vypadá to takto ešte, tieto vodenia, troška doničené, takže to budem tiež, mám nachystané, vyrobené nové. Akurát čo ma jedno dosť zarazilo, toto som chcel vyrovnať a potvora mi praskla. Ja len dúfam, že to nebude z nejakého špeciálnejšieho, tvrdšieho materiálu. Tak by som to najradšej odskúšal, odmeral zloženie toho materiálu na spektrometri, ale najväčší problém je, že ten spektrometr nemôžem zohnať, alebo neviem, kto by ho mal. No, keby disponoval niekto niečím takým, alebo keby niekto o niekom vedel, že má nejaký spektrometer, aby mi to vedel prísť, alebo ja si zoberiem nejaký náhradný diel, alebo toto odrežem kúsok a odmerať teda, že aké to má zloženie, čo je to za materiál, lebo nerad by som bol, keby to bolo, ťažko povedať, či to bude niečo pevnejšie alebo pružnejšie, ťažko povedať, čo dávali vo Forscherite, aké akéhoto materiálu robili, ale v podstate zase na druhú stranu povedzme si, že väčšina ľudí to opravuje klasickým dostupným materiálom, ktorý je na trhu. A ako vyzerá, že to drží, no tak uvidím, čo bude toto. No nerad by som bol, keby to bolo niečo tvrdšie. Tak uvidíme, no ak by niekto mal, alebo poznal niekoho teda, kto má ten spektrometer, alebo kto má spektrometer, keby sa mi ozval, by som bol veľmi rád, že by som to odmeral. Či to už je tuto, kde si Žilinský kraj, Žilina, alebo Martina, alebo ja neviem čo najbližšie. By som bol veľmi rád, keby
Keby sa skrátka, že by som to odmeral, no, aby som si bol istý, lebo už dlhší čas si nad tým lámem hlavu, dával som aj príspevok, ale moc som sa v podstate nedozvedel na skupine, takže keby niekto bol ochotný, alebo by som bol veľmi rád, lebo rád by som to mal urobené poriadne a nie tak, aby sa to v podstate ohýbalo, aby sa to ničilo, no a aby to nebolo z blata jednoducho, aby ten kombajn vydržal, lebo chcem to mať fakt urobené tip-top. Možno si niektorí vravia, že vymýšľam, ale ja som proste taký, ja to chcem mať urobené na poriadok, ten kombajn nie rozflakané a doničené, doohýbané, ale proste na poriadok chcem mať ten kombajn. Keďže budem robiť služby, tak nechcem, aby si majiteľi a podnikom mysleli, že čo to ten má za kombajn, ide nám tu kosiť a sa mu to viac kazí ako oné a tak ďalej a tak ďalej. Takže ja to chcem mať ten kombajn na poriadok urobený. Takže asi tak, no.